najväčší mlyn u ruským Keresture už rokami nerobí. Zub času ho hryže, a ľudia, lepšie povedzeno nie ľudia, rozgrabali z ňoho, co god mohlo vyniesť. Okrem jeho veľkého i ťažkého šerca, motora. V tých dňoch dakedišní robotníky v mlynu i mladí zo Valavského ohňahasného družstva probujú ožiť toto jeho šerco. Toto motor, co oháňal celý mlyn, je mne všetko naraz, bo má 100 kg a aj 100 koní, on nemohol všetko naraz obracať. Mne pripovedali, že keď bol sám krupáru púšťal, tam mal dosť. Znači išiel po fázu za vajci, za krupáru, za austrugy, za mliece žita. To posebno robil motor, bo 100 koní to malo bolo za všetko naraz. On proizvedený 1828 roku. On obracal celý mlyn. Jeho paljelo na vzduch. Bol kompresor, ktorý musel napumpovať 30 atmosféry pritisku. Veď to motor takže porichtalo, že klip, ktorý bol u tým motoru, on mal prešnik 32 cm i musel ho narichtať, da príde do hornej mŕtvej točky palenia. I vecka, keď trebalo, náraše otvoril sudzina so vzduchom. I tot vzduch od 30 atmosféry gurnul tot klip nazad i tot klip zaobrasal radilicu, na ktorej bol tot veľký zamajac, veľké kolieso bar Češke, ktoré dobilo zálet i zaobracalo. I čím druhý raz klip prišiel do hornej mŕtvej točky, tedy še ubrizgalo nafta. Pumpa ubrizgala naftu. On robil na naftu i trošil 6 litri na hodinu. Takže tota nafta še musela sypať z hore do jedného rezervára. Do starého rezervára tota nafta išla do motora. To rezervár za gorivo, za naftu bolo, tu bola drabina i u kablok šelo hore. Ja keď tu prišiel na 4 ráno, da še zapalim motor, da takoj majstor, znači hajde kablica nasypať sordovo hore. I već išla dolu išla cívka, to hrubý filter, tu tenký filter, šíny filter i išol tu do motora nafta. Tu bolo ručná pumpa, da še mu na čvírka do prekdýchny do cylindra. To hovorím, interesantné bolo. I teraz on kao 6 litri na hodinu trošil i jeden tu legenda, pivotka, zaspal, motor še vydýchal. Oni majstor, Miroň, co to? Haha, slamka poddýznul, že motor vymovatý, kde on so skablom zabul. Zadrimol tam, kde usypal naftu. To takže 66. je prerodený na naftu. A ináč tam vám ukážem, on robil na Savgas, to hovorím sličné, ako gas. I on mal miesto dízly, mal švičku, zapalenie hemďa, nehnom deška magnet, kde stal vypata, mohol byť tu. Magnet da mu dal, jak benzínsky motor, to i deška robia. Počím to bolo nerentabilné, veď trebalo perše primjera, najmenej hodinu topiť, da še napraviť pol hodiny, da še napraviť tot gas. Lebo bol ručný ventilátor, da do ňoho natíska soriovitý gasy, da by on spôsob mohol to chasnovať. To povedal, že nerentabilné ako na párnych motoroch. Treba najmenej pol hodiny topiť, da by ona počala robiť. I vec stavno dotopiovac,
Parní motory kolo 16 atmosféry robili. Interesantne to, co on teraz ruša, to, jak mozog motora dá otримať stavnú jednaké obrtají. Тот регулятор служить за... Он, як ще говорить, розум того мотора. Он му дава газ. Трима ровно jednak газ. Як лергаз, як уж повес. Jak im nadúmal, sme tam u vatrogasnom dome. A ľubiteľ som takých starých motorov. Som nadúmal, jak im hovorí, že da prídeme, da probujeme. Mada teško, že on zapali. Ale uvidíme, ja mám dzeku, že by on zapalil. Imam z celosti i dzeku, hej, prístup. Dlobas do toho. Evo, toto už hodinu i pol rozrábiame. Nemohlo pomeriť pomaly. Pojde ono. Takže hovorí, idem dzeku, dobrú dzeku. To nikde v Serbii niet. Nemecký neznám. Anglický ani telo. Takže hovorí, hlup tak. Ale toto, patrol som, jak oni robia. Je sličný motory na YouTube. Tá, hovorím, kto zainteresoval som sa za toto i patrol som dosť dlho. Všetko, co jak oni robia. Idem tam u nemeckej toto tá motory, jak sa hovorí, remontovaní. Tá paľa bez probléma, pre gasu ich paľa. Medzi tým my to nemôžeme zapáliť so vzduchom za to, že jeho perše by tak zapáliť, keď by svorčal. A viete, mu natovariť vo vzduchu, len nemám heni bocu, bo kto zna, keď tá boca stojí už 30-40 roky, pýtajne, či môže tejto atmosféry ona vytrímať. Ale probujeme so traktorom ho zapáliť zem pomaly, jak sa hovorí. Nahla robota nie je dobrá. Tu je ventil, ktorý vypušťuje sorený gasy, a tu ventil, ktorý bere čistý ventily izduvní posérky, ktorý bere šíži vzduch i gasy, co boli nesorení, co tam objašníme za to, lebo tu dýzna rucela pod pritiskom do 200 atmosféry i od nabývania pritisku, to się samo lapa i lap osoruje. Zato on sú polný diesel, to je spoludiesel, jak co majú populárny Land Bulldogi, kde sa zohreje hlava mu i primjera, keď ona dobije taký 300 stepeni, recka nafta, keď pirkne na toto, ona automatski eksplodira. To sú volali poludiesel. I dvotaktní motory, to štyrotaktní motory, už savremenejší diesel, bo brodskí motory, čo všetko dvotaktní, veľký za prekovanské, tam 60 koní, co ja znam. Oni idú, zohrejú tak, na mazut môžu robiť, bo nafta horúca, bo oni majú, keď je u lúky, dlhšie zohreje, robí na ľahkú naftu, veduš, keď sa všetko rozohreje, vedska už môže ťažká nafta, tak volaná. A u nás tu postojí letná i zimská nafta. Zimská rýčka a letná takú hustejšia. Potom, neznam, tomu bol gaz, mne utorilo, že 270 obrtají ho namestili, to durkalo po mojim 2,2 u sekundi, 2 razy u sekundi komada to. Keď vyrakujeme 270, podelíme na aj, bo sa obrtají na minútu rakujú. Toto je interesantné, i keď trebalo to dodať, tu pumpa vysokého pritiska, da napravi 200 atmosféry, da by to ventil dýzna otvorilo. To trebalo zdúmať i prepraviť naspram toho. On mal tu miesto dýzny švičku i dneška tu stalo, ja nemôžem, tu je jeden breh, da mu dá padenie, magnet. Jako na benzínsky motoru, da mu dodá, jako na motorky, to je da švička zapali, to tí gasy, to tam aj vychodili. Dobre. Tomu bol gas i ja sa pýtal, keď 270 obrtají. Za to on mohol robiť 60 roky. On tam mal 26, to nerobil by ani
Ani 2-3 roky. Zjavil še jeden tu zo Slovackej, som položil na tú grupu do Nemeckej, zo Slovackej še mi človek jeden javil, ale sme še mali čus kolo neho, kolo motora, on hovorí, že zna, taký istý, hovorí, je menší má, aj isto diesel, pojď. No tak sme še trebali čus s ním, bo on, hovorím, hej, zna, ale budeme še čus, dok zaverším. Vyzeli se prvé nemohlo ani zaobracať a teraz už jeden celý kruh. Môž. Takú zatají, ale pomaly to ono pôjde. Zeška ešte cožka gadne ostalo. Tu všetko mesingane, hej. Čauri mesingane. Ale ide. Jak hovorí Jakin. Idem vede spreju, hovorí troška. To vypláci. No pále. Ja teraz prejdeme na pumpu, že jak sa on chladzol. Ja tu chodil jak robotník mladý na 4 ráno i da vidím, že jak to oni zapáľa, ten motor majstrovej, tu mi dali to, da podmastujem i také. I već keď sa ho puštilo do pogonu, hej, već takový kladný remeň, tu išol hlavný remeň i išlo na toto da obraca pumpa klitma, ktorá pumpovala hore vodu do rezervoára, ktorý mal najmenej 150 litry i od toho pod prírodným pádom uchodzelo dolu motor, da chladný motor i s ventilami sa naštelovalo, da má len 80 stepení. Tota voda vychádzala vonka i zo rezervoára co výška, bo tá pumpa mohla aj 3 raz veci, jak treba motoru, to vychodzela von. To druhá šajba, to honila kompresor. Jem to všetko naše pokradnuté a je tá veľká šajba honila dynamo mašinu, lebo generátor, ktorý pravil struju, to bolo okolo 7 kW, ktorý sám pravil struju za celý mlyn. To mne, že jaká technológia bola 38 roku, ten mlyn bol najmodernejší u Vojvodiny. Tot motor, hej, jak obracal celý mlyn. Pravil múku, pravil grís, všetko robil, hej. Vidno tam, pôjdeme poopatrať hore šajby, všetko prenosí. To bardzo veľa gúrali, obracal, bol na chasen, hej. Robil. Veľmi škoda, že to keď má buď predané, keďže to državné, ja by ľúbil, da nám to, da jak tu motor dajú, da my to tak do centru Valala položíme. No to veľká muzejská vrednosť toho motora. To dneškajšia mladina aj nezná, že co máme v Valale. A máme bardzo veľa vrednoho. Vidím, jak je naspram toho, jak ja bol to veľa vynešené. U hlavnom, co mohli dvome vynieť, všetko vynešené. Teraz oni dali objasniť, že to dali zos tý prostory. Ja tu presňujem, že okolo 60 chyb by vyšlo z toho po našim standardoch 110 kvadraty, keď to všetko peniaží veľký uložený. Robil som jako mlynský tišlir. Tedy še všetko to mlyn, jak da pom 80%, civi razni, to ti komori za tam žito i za také, to všetko drevene. Takže to trebalo otrimovať a všeše coška i prepravljalo. Znači to ti dopravky, to trebalo robiť. Takže ja tedy pošol som do mlynu na 68. roku i do 80. roku som robil jak tišlir. Od 85. som počal robiť, veď som postal i rukovoditeľ mlyna. Ja som robil, jak
rukovodioc mlina, a ujedno som robili svoju robotu. Takže my tam vše u tým mlinu, jak tam keď takto ih hvaral, že vše sme da so vartali. Znači tam to dziri je spraveni kad se še, a vše sme deška prepravljali da nam bude ljehčejše, da nam šitsko to čuri, nije da še prerucuje, da čuri pozme i take, takže sme već vršili až i rekonstrukciju toho mlina. Perše sme napravili, to bola za mlin, popri mlina robila išće i to tam mešaona za koncentrat. Da vi pripovedam, jak je tu počal robiť, bo som mešaci odbil, da nejdem do vojsky, tam je rusali v šadzi, da mi hovorili, zapališ traktor, pôjdeš do ofičového mlinu, dajú si kukuricu, červená kukurica, to okolo 8 tony, i hovorí, tu priženieš, nazenieš liker, idem rusať do krupary. Mne to bar bolo čudné, ale uspel som, za 9 hodiny som uspel, veď druhý deň sviče, nalamal som še treći i tak do týždňa. Keď piatok reku, ja by nebar zišol nazad, na pondelok nevari budem gľadať nejaký svič. To som ostali ďalej. Evo to tá mešaona, evo to tam krupara a ja sa v toho boku rusal do nej i ja i dneška neznam, že jak tu 8 tony da stane, pa ešte raz 8, pa ešte raz 8, oni tu še odnošelo do mechoch, i odnošelo še dalje da se pravi koncentrat. Već tu sme pravili posebno komori, pozme i take, ali jak mlin, do mlinu, znači i tu še pravilo komori, i tu še tanje povže vše coška, i patosi sme kladlo i take, takže i to mlin, jak ja pošlo to mlinu, to mlin stvarno veljo robil. On bol 38. roku je, keľo ja znam, počal robiť napraveni i u to čas, 38. roku, bol jeden od modernejších u okolini. Znači, mašini boli savremeni, za to čas boli savremeni, bol motor, ktorý da je požel z Njemecka uveženi, mašini boli to še volaju valjci, zo Češkej, i do mlinu odnosno do mlinu dohodili iz okolnih valaloh na muki. Muka bila dobra, takže še prihodili iz okolini i mlin mal cali rok robote, odnosno tam dakle u julu, augustu, keď će žito košelo, eveckalj mlin še vršil remont. I skoro je mlin predstavil robiti dakle u početkom juna, alebo u junu mešacu, do novoho žita, već kad še vršil remont. A skoro jak su prestal mlin robic, mušelo še nazberac količina muki, dakle kolo 2-3 vagoni staroho da ostanje, keď će počinalo u novej sezoni z novoho žita mljec žito, već kad še mišalo, to perše išlo stare žito, i do toho staroho še već kad mišalo to nove žito. I tak še nastavila meljava. Robilo še najčastejše 2 smeni, a po potrebi, obično, keď počalo nove žito, to bilo dost veljo ljudov prihodili, već robilo i 3 smeni. Takže mlin mal roboti i naiste i dobra muka bila. Keď će napravil tu u kuli novi mlin peršim sorel, ta već kad nam za uzorki oni, keď už počali robiti, na institut tam do Novog Sadu, tam muku brali z našoho mlinu, z Krestura. Hej, tak da bilo, že to takže hvarim, že mlin robil, dobre bilo, u mlinu bilo dobre robiť, muselo se robiť, tam, ja to už hvaram, že u mlinu, keď si neprerúcal 30-40 mechy prez deň, to také, jak to še nič nerobil. A bilo i také, to zaš jedna specifična robota, u mlinu, to všeda, keď robotníci, deška pojde, pušći daku z barže. Jepče naštal kurslos dajaki, hej. A keď normálno išlo, već mohol šezic, mašina robila. I tu su tak i bilo, že keď všetko robilo, već mohlo šezic. Ja tak i hvaram, že keď šezime, znači teti všetko dobre ide. Takže to, i hvarim, je bar bilo dobro u mlinu. I društvo je bilo u mlinu. Vše bilo dobre društvo u mlinu. Tam bilo všetkých jedno, bilo 15. Znači, bol šéf, rukovodioc, magaziner
І ще чувари, думам, že posebno, znači, až se bojí čuvarov ešte bolo. Znači, či oni 17, ali uglavnom 15 nás bolo. Takže to se znalo u 3 smenoch, to robili po dvome, takže vecka to u 6 sme, i ešte tam su vydavali muku i také. U tej časti še mljelo žito, jak vidíme, je 4 valjci, hej, tak šuvali. Znači, pomačalo še žito, pa še tako odvojalo pavecka. Druga faza, bece še mljelo, pa še so šitkom ošivalo, hej, i tak dok nie prišli šitki produkty. Znači, bila muka, gris, hljebova muka, hej, od truby i čarna muka po potrebi, keď bolo, jak trebalo, komu jak trebalo. Toto do uprostorija, hej, to bola finálna, za finálne tu chodili ľudia, hej, chodili sme po finálne, po bilu moku, grízi, všetko šorom tam obrachovali u kancelárii, hej, zo stýluku si prišli, hej, mlinár vydával komu keďo, co pripodalo, hej, mážu, meralo še i vynošelo vonka. A tu še tak zujalo, hej, robili mašiny i muselo še merkovať, mašinista musel merkovať, da nie, slučajno motor da nie musel obovestiť, bo keď nevecka bolo zagušelo še, hej, tak še vari i bar z veckovede brigy mal do mne, odkedy nahlo pretarnul da som motor a on nebol porištaný pozaverac žito. Hlavným robilo še zos mírku, znači od 100 kg žita, das kolo 20%, aj nebude 18 otprilike, to bola mírka za usluhu, hej, a das 52 kg še dobilo hljebovej muky, nješka typ 500 i 12-14 také da so bielej muky, u tým mohlo buď i gris še dobiť, kto jak chcel. I hev to otrúba i paspalj. Paspalj bol drobnejšie do trúby i keď neúspelo tam od tej muky až typ 800, hej, tak všetko pošlo do toho za pokarmu. Tu bolo, tá prostoria bola hotové produkty, hej, vidno, že jak na boku biela muka, hljebová, otrúba, gris i tak všetko, hej, až i čarna, hej, keď trebalo typ 800. Tu máža bola, hej, prichodzeli ľudia i nošeli. Tu bolo bars dobrá muka, kedy bože mačalo žito, pa prechodzelo prez vecej šitka, barže bolo lepšie vydávalo to tú bielú muku, takže bola odličná biela muka, chodili z okoliny. Evo, predstavu zašao še. Vršena rekonstrukcija mlina 92. roku. I tedy bo to bola tak povratna meljava, gdje še danje pože bol usporeni i menší kapacitet. Evecka prešlo še na insistiranje nas robotnikov, ali već direktora, da kedy Ramač Sima, on bol tedy direktor kooperativi, da smo prišli na ideju da konsultujeme mlin u Topolji, Žitko. Prišao jedan tehnolog i s jednim robotnikom, ktorý bol direktno u proizvodnji. Evo oni napravili skicu, že co bi trebalo porobiti da še prejde, da ne bude povratna meljava i da še kapacitet povekša. Takže već je tedy, to bola tedy ta rekonstrukcija dost veljka i veljo trebalo robiti. I mi to robotnici, meni već sami porobili, ja odnje svoju mašinu za obljovanje tam, da sme mali da bude pozme i mašina, pozme i take, takže tedy to naiste i već, tedy i do tedy bilo, že museli robiti dvome u smeni, a keď se prešlo na već robili jedan u smeni i povekšao se kapacitet na jedan vagon 8 hodini.
Takže to bola taká fina rekonstrukcia. A ja robil do 2000 roku. 2000 roku som pošol do penzije i već znam, že robili ešte da 3-4 roky. Ale to mlin, jak da poviem, ipak on bol už starý, on nebarz mal perspektívu da še mohol preširjovať, odnosno da še počalo na vreme. Ale i lokacija jomu bola taka, že to už sred Valalu, znači či da to napraviť magazin, da jaké či da so, hej, to bolo komplikované. Takže še ostalo tak povekšalo, že a već sam to mlin u Kuli, to je veľký mlin, već už nošela mline i u Duďanovu mož bolo kupovať zmuku, takže še prestalo robiť s tým. Koncentrat ešte jedno vreme nastavilo, robilo še, a već je prestalo i koncentrat. Preprovádzal som tam 20 roky. 80 až 20. A robil som ešte jak u režijskej, tak som i tu už robil tak. Ale baš jak direktno, jak šéf som već robil od 80. roku do 2000 roku. 2000 som pošol do penzije. I toto ešte zdrovo, to som hovoril, že rekonstrukcia Češe, všetky to tí civi, co je tam, jak by to, mi to volali sugi, transportéri, to ti sú nošeli. To všetko drevené. To od toho zarna, to deska vyjedzena, obita, hoď to bolo i plechované, i plech podme prebity, to by všetko trebalo takže menjať a pogotovo, jak varím, že lokacija nebože mojaka, takže ani nebolo baš taká zainteresovanosť, da še uklada baš do ňoho. Nebolo, 60 coška bolo, že jak to už bude, takže nebola taká zainteresovanosť.